nemůžeš dávat, co nemáš. První krok baťovské služby, co vás naučili, je posluš sám sobě. Nezachraňujte svět, svět to nepotřebuje. Zachraňte sami sebe. Tím, že zachráníte sebe, nemusí svět zachraňovat vás, vy jste zachránili svět. Podľa toho vstupujeme, je najzásadnejšia a najrychlejšia zmena za tisíce rokov ľudskej existencie, lebo ona priamo vstupuje do ľudského mozgu, do ľudského tela a bude nám meniť ľudský mozog, naše myslenie, naše správanie, čo sa nikdy nedialo. Vždy to bolo mimo človeka. Teraz technológia vstupuje priamo do nás a ovplyvňuje naše životy. Akokoľvek dnes sa bojíme, že technológia alebo k technológii si naše deti vyvíjajú vzťah, nie je to tak. Vzťah stavajú dva ľudia. Učiteľ, ktokoľvek, kto môže doprevádzať dieťa, sprevádzať ho pri jeho ceste učenia. Pretože tam vznikne vzťah a ten vzťah otvorí v mozgu možnosti, toto by možno neurologovia vedeli komentovať, v mozgu sa rozsvietia centrá, ktoré bez vzťahu vôbec nesvietia, ktoré vôbec nefungujú. A učenie sa akceleruje.